Dobrý deň. Ja som matematik a budem sa vyjadrovať čiste k číslam a k dátam. A budem odpovedať na jednu otázku, ktorú veľmi často si kladú nielen novinári, ale aj vôbec verejnosť, že ako na to momentálne sme a čo sa momentálne deje v rámci pandémie na Slovensku. Odpoveď je veľmi jednoduchá, jednoslova nevieme. Jednoslovná. Takže v skutočnosti nevieme a skúsim zhrnúť, čo všetko nevieme. Takže chýbajú nám absolútne kľúčové dáta, aby sme vedeli vyhodnotiť aj efekt našich opatrení, aj to, v akom momentálne epidemiologickom stave sme. Netušíme, koľko ľudí prichádza do nemocníc ako noví pacienti, netušíme, koľko ich odchádza. Nevieme teda posúdiť, čo vlastne spôsobuje nárast počtu hospitalizácií, ktorý pozorujeme. Nevieme to ani v umelých plúcnych ventiláciách, pretože ani tam tie čísla, ktoré existujú, nesedia. To znamená, že príchody, keď odpočítate príchody a odchody, nedostanete ten počet, ktorý máme momentálne. Nepoznáme vek hospitalizovaných, nevieme teda všeobecne, čo sa deje, nevieme, koľko nozokomiálnych infekcií v nemocniciach vzniká, nevieme, koľkí pacienti sú prekladaní z nemocniciach z necovidových na covidové oddelenia. Nepoznáme štruktúru testov, ktoré robíme. Nevieme, koľké z nich boli vykonané ako indikácia, bola zdravotná v nemocniciach, koľká bola epidemiologická indikácia, to znamená, že boli indikovaní na test epidemiológmi alebo samoindikovaním. Nevieme, koľko testov bolo iba screeningových. Nevieme, koľko týchto testov sa dá robiť v nemocniciach a nevieme, aké majú výsledky. Nemáme informácie o trasovaní. Nevieme presne, koľko bolo vytrasovaných ľudí, koľko boli potom indikovaní ako pozitívny, nevieme, koľko z tých trasovaných skončilo v nemocniciach. Nevieme, akú efektivitu má naše trasovanie. Nevieme, kde je problém. Nevieme ani o nových variantoch. Máme na to najlepšie testy v Európe, zrejme, ako jediná krajina na britskú mutáciu, ale stále nevieme, ako sa vyvíjal jej prevalencia, teda tejto mutácie v slovenských vzorkách v januári. Preskúmali sme vzorku v jeden deň, ale vôbec netušíme, ako to prebiehalo v čase. Napriek tomu, že prísľuby alebo záujem toto urobiť už boli, stále tieto dáta nemáme a nevieme o tom nič. Z regionálnych úradov verejného zdravotníctva sme sa stále nedozvedeli, kde sa nakazujú slovenskí občania. Nevieme, či je bezpečné ísť do obchodu, nevieme, či je bezpečné testovať MHD, nevieme, kde sa koľko ľudí infikovalo a takéto čísla nevykazujeme. Nedozvedeli sme sa ani, ako dopadlo otvorenie škôl minulý týždeň, koľké boli zatvorené. Nevieme, koľko ľudí, ktorí prechádzali hraničné priechody alebo ktorých krajín prichádza, je potom pozitívnych a hospitalizovaných. Pri testoch, ktoré sa navrhujú ministerstvom školstva, nevieme, aké boli validované, netušíme, aké majú parametre. Vieme, že sa nakupujú nejaké testy, ale netušíme, ako budú vyzerať. Keď aplikujeme COVID-automat, netušíme, ako sú vyhodnocované parametre, ktoré zbierame. Nevieme incidenciu posúdiť, pretože sčítané sú počty PCR testov a antigenových testov. Tie PCR testy sú vykazované podľa trvalého bydliska tých pozitívnych a antigenové podľa miesta testovania. Netušíme, ako je to s hospitalizáciami. Ľudia v Kežmarku sa pýtajú, ako je možné, že iba 11 ľudí v okrese bolo infikovaných, teda bolo hospitalizovaných v okresnej nemocnici, ale 93 bolo niekde po svete na Slovensku. Netušíme, ako spočítať reprodukčné číslo, pretože už si ho ani netrúfame uverejniť na tlačových konferenciách. Nevieme, ako tieto tri parametre sa kombinujú a netušíme, ako sa vyhodnocujú po okresoch. Nevieme, prečo majú niektoré okresy farbu, ktorú majú. Nevieme, prečo ministerstvo zdravotníctva prepustilo 10% zamestnancov, tak ako ostatné ministerstva v rámci covidu. A prečo sa neposilnili analytické zložky. Sme v dátovom pekle. A nevieme, či nás čaká ďalšia vlna, či bude silnejšia ako tá, ktorou prechádzame, alebo bude slabšia. Nevieme, či nás čaká to isté ako v Českej republike v Chebe, kde už 4% obyvateľov zomrelo za posledných 5 týždňov. Možno to čaká aj Slovensko, nevieme, vôbec nevieme, čo sa deje. Ďakujem pekne.